celou plný dos. O, moje choručky. Kúpime ti nejaké kvapky? Vieš, aký to hrozné, celú noc som dýchal ústami. Totálne ich mám vysúšené. Kedy to prestane? Prosím ťa, máš to len 2 dní. Len? Tak to ťa ten život skúša, čo? Trošku súcitu by ťa zabilo. Ale no, nepreháňaj. Ty nevieš, ako sa cítim. No, lebo ja som nikdy nátku nemala, hej? No tak, to určite nie. Keď prežiješ tento soplík, prežiješ všetko. Ty, Tomáš! Fuj! Nemala si provokovať.